jedine tak budú hontovať. A Fara, ty sa nebavíš s nimi? Poďme. Na opačnú stranu, ako vždy. Maki. Amor, amor. Poď. Ako keby si už prišiel ku mne. On je podľa mňa aj to sadanie, aj to líhanie, on je zvyknutý sa takýmto hrať takýmto štýlom, vieš, že on si ľahne. Idem mu dať dole to vodítko, lebo sa zamotá. No už nemám dobre. Stoj. Za to starý váhňa. Amor! Marian Mišáku tam ešte nechám. Dobre. No má aj záujem, to takých 4-5. No, Pomaly kvázi má aj na tie, čo ešte nemá. A to sa ešte nedávali nikde zhrať. Ešte nie, na Slovensku nie zbraní. Zbraní vypredať maximálne. To je jeho poznal princíp. Nik. A ten, čo ho pozná, tak na strašne. Ten, čo ho hlboko poznajú, tak na nie. 2 milióny, to nič nedokáže. A možno aj to, vieš, ale kvázi, vieš, na kamión má také malo, na každom ono mala byť nálepka. Vieš. A keď to aj nechce len ako vidí, Poďme.